Ahojte ľudia, máme tu nové videjko. O mojej babke idem vám ukázať, aké má kvetinky. Má tu takéto fejkové, takéto dve. Slnečnica. Takéto. Dobre, takéto plameňaky. Takáto je tu jarná cibulka. Tu už je, vidíte, takto. Kuto mám zaostriť takto. Tak. Takéto, tu budú také kvetinky, 8. A to je malinká ešte kvetinka. Tu máme aj petržovú hňať. Máme skapatú rúžu. Proste nejaká kvetinka je tu rúžová. Toto je to isté, len ešte toto je novie. Taká kvetinka je tu je taká, tiež sa tu robí cibulka jarná. Tu máme ešte aj takéto, moja teta tu donesla takéto hríbík, jarná cibulka, nejaké kvetinka a tam rastie, neviem už teraz, až som zabudla. Tu sú uhorky a tu sú proste nejaké, nevieme čo. Tuto všetko sú rajčinky, takéto. Takúto, ktorá už rastie. Kde je tá malička? Tu je. Tu je, no. Takáto malinká. Sú také väčšie, napríklad táto je veľmi veľká, to bude za chvíľu už pekná, dobrá. Vidíte, to moja babka. Táto rúža za chvíľu tiež skape. To je rúža biela, to je zase fejková, táto je skapatá. Táto za chvíľu tiež skape. Táto je tá istá biela. Potom takýto stromík. Teraz všetko idem ukázať, celú prírodu. A tieto kvetiny nenatočíš? A ešte tieto ľudia. To je nejaká rastlina, tu neviem aká. Kvetinky. Tu hore sú jahodky, takéto. A toto je skalka. Takéto rúžové kvetinky. Tu trošku to vyzerá iné, ale tam je to extrémne rúžové. A to je všetko z mojej z mého druhého domu, od babky príroda. A